Já vás tu vítám u dalšího videa z naší série League of Legends Champion Marathonu. Dneska hráme Annie na midu, takže to už bude trošku zábavnější jako hra za Alistara, doufám. Zobral jsem klasicky do rána dva poťáky. Někdo bere mana poťák, ale myslím si, že s tím Doranom je zbytočné brát mana poťák, takže budeme se snažit nějak lazitovat. V našem týme, náš tým se skládá dneska Jarvan top, Lee Sin jungle, Kalista s Thrashom na botu, plus enemy team na topu Gangplank. Já hrám proti Lulu, to bude si myslím celkom ťažká linka, protože medveď v jungli je dost nebezpečný. No a Ezreal s Bardom a teleport na botě, to je nějaká new meta asi vymyslená. Takže začneme kvečkom určitě. No a uvidíme, jak se ta hra bude vyvíjet. Annie jsem už párkrát hrál, tak myslím si, že by to mal být celkom v pohodě. Doufám teda, že se nám podarí aspoň linka, budeme moct nějako farmiť. A hlavně neumírat. Jarvan je fanušik Darius Alistarovej hry, takže doufám, že to poťahá. Thresh 21 armor. What? Hodně špatné, ty vole. Wrong runes. Ty čupka! Má 19 armoru len, ty brde. To je celkom smutno. A začneme nějako stakovať kvečko. Nežere vůbec manu skoro. Jak to, že jsem nezabil toho creepa, tak to mi vysvětlíte. To byl pekný cheat. Lulu bude pušovat jako život, takže já si budem moc masovat. Ty vole, to je bullshit. Dobre, mám toho creepa, ale aj stejně tak. Lulu riadne pušuje, ty vole. Ale myslím si, že bychom mohli stihnout aj tohto creepa, ok. Lulu má lepší clear jako já, tak to z začátku, takže budeme si muset dávat nějaký pozor. Musím si dát asi nějakého Vardinsona za chvilku. Dobre, doufám, že zoberem aspoň toho velkého. Pušuje jak ďábel, ty brud, já se budem soustředit na toho velkého. To je sice pekné, že jdeš, ale a budem si pomaly farmiť. Lulu někde zmizla. Ups. Ej, a nešťastný zemepán, trafil jsem creepa. A nemám ale toto. Nemám stan. Ty vole, to bolí celkom. Budeme maxovat kvečko. Tomu je spelu sa je ťažko vyhnúť prostě, protože má range jak svinia. Já jsem nestihl dát ignite, ty vole, zabiju. Aspoň dva asisty. Vyšel mi stan. Což jsem rád, protože jsem myslel, že netrafím tejto hry ani jeden stan. Sice byl by som radšej, keby som mal... Toto ještě musím pušnout. Sice by som bol radšej, keby som mal dva killy, ale tak lepšie mať dva asisty jako... Musím to pušnout, aby som... Ona vlastně nemá teleport, takže proto to chcem pušnout. B
backovať, tu dúfam, že mi nezruší recall, pretože to by ma celkom zbrzdilo, ale ona má do starosti s creepovaním. Dobre, tak klasicky prvé pôjdeme hrodku. By sme mohli stakovať. Nemyslím si, či mám kupovať sweeper, asi nie, to sa skôr kupuje na mid asasínov. Takže ponechám si totem. Blúčko rozhodne chcem, ale musím si pušnúť najskôr linku. No ja s toho pušnem. Tak nič. Nemohol som tam, tie creepy sú dôležitejší určite. Nemám stan. Ale mám ultinu, takže to by mohlo byť fajn. Vysin čaká, ale asi zbytočne. Lulu si išla asi po blúčku. Budeme nejako farmiť. No. Lulu si nešla po blúčku, ale asi mala už hore vardu. Ak sa nemohol toho creepa trafiť. Máme celkom slušný damage na tom kvečku. Okej, kam. Myslím si, že som trafil všetko. Ale tak, čo už. Trafil som aj stun, trafil som aj ultinu, možno som mal špatné načasovanie. Pomoc! Nice, máme kill. Som tu nerád zaržval, pretože... Tap tu mrchu! Dobrá práca. Dobrá práca. By som to potreboval pušnúť iceback. Pre prípad Alistarov, že Alistarovej. Ezreelovej ultiny. No, nemyslím, že sme v pohode. Má 1-2, čo je veľmi dobré. Lee Sin hrá veľmi dobré. Ok, ja toto nechám freeznuté. Pôjdem back, aj keby som to mohol ešte asi pušnúť, ja to ešte pušnem, budem greedy. Aj za cenu, že tie creepy na hovno lazitnem, ale aby Lulu stratila nejaké expy. Pretože ona je už na tom teraz dosť zle, má dve smrti, plus má len dva dorany. A kúsok z Chalice of Harmony, teda toto má Chalice. 57 creepové, dosť špatná farma. Myslím, že teraz si nakúpime celkom v pohode. Kúpime botu. Nejaké poťáky a môžeme ísť späť. Myslím, že som teraz celkom strong. Oproti Lulu. Dobre, tým ide robiť draka, myslím si, že by mali byť úplne v pohode. Lulu nemá ani šajnu. Potom ešte frízuje linku, takže GG. Neviem, či je to nejako pomôže, keď bude frízovať linku. Dobrá práca tým. Takže ja sa nachystám od toho creepa. Tak nejak sa nám celkom darí lazitovať. Myslím si, že zás ide. Musím nachystať ale stun. Lulu chýba stejne, takže... Dobre, už je tu. Počkaj kam. Tam sú nejaké trable. 63 creepov, čo si myslím, že je celkom fajn. Dobre, teraz máme stun. Takže keby prišiel gang. Takže budem sa to snažiť tak nejako...
Odlází to, ať ona to asi pušne. Či já to budem muset normálně, nebudem čakat na Lysina zase. Jako taký baby rager. Tak tam toho creepa. Jsem celkom prekvapený, že ta Annie nežere vůbec manu. Ale že vůbec. Teda já v podstatě blůčku už teda za ní nepotřebuji, mám 75 creepů. Ona má o čo si méně, čože si myslím, že finálně máme výhodu kladného skóre. Bo to tam jako predělává, asi by som tam mal začať roamovať. Myslím si, že už máme celkom dobrý clear. Kalista si dala double, takže to tam zase ide celkom fajn. Toto bolí, no. To celkom bolí. Teraz keby, počkej. Dobre, to aj tak nestihnem. Idem si po blue. 76 farma, si myslím, že celkom solidná. Dovolím si. Máme blúčko. Ďakujeme Listinovi, dobrá práca. Teda to by som sice asi nemal ísť, by ma mohlo mrzeť. Dobre. Prekvapený, že sa mi celkom darí lazitovať. Ej, teraz som to posral. Hodím si nejakú vardu. Jsou v pohodě. Skôr jsem ale zase na top. No, nevadí. Mal by som asi čo najviac využiť ten blue buff, pokiaľ ho mám. Ale tak som nemal zatiaľ ani raz problémy s manou. Čož som dosť prekvapený. Keby sa mi podarilo dať stun, myslím, že by som ju mohol zabiť, keby som na ňu flashol. Dobre, máme. Neviem, či by som ju zabil. Asi nie. Ona stáva ten chalík strapný. Celkom dobrý, rýchly clear už. Keby som mohol spamovať Včka, ale na to kašlom. Kde jsem Lysin? Máme stan, takže jsem připravený flashnout úplně v pohodě všetko urobiť. Lulu hrá dosť opatrne. No, či ide sem ten Lysin, či nejde. Já to zatiaľ freeznem, keby se rozhodol sem ísť. Au. Já si myslím, že by se mi mohl dať 1v1. No nič, já to pušnem. Nebudem čakať. Dobre, díky. Kde jsem? Brett! Bradley sem ide! No, musíme jít asi dole na toho medvedia. To bude asi skôr priechodnejšie.
Lol, to si robíš prdel. Ešte sa vidia aj teleport, ty brde. Holy shit. Umri! Čo si myslel, ty brde? To bolo od neho celkom dosť greedy. Dobre, konečne môžeme stakovať, ja by som druhý item išiel asi na manuál, my nemáme problém s manuál, takže ja môžem byť greedy a pôjdem proste Ludens pre väčší damage. Trošku som teraz klesol vo farme, aby som mať nejakých 150 creepov. Tá akcia na tom bote ma trošku zbrzdila, nejak by som mal asi nejakých 130 až 135. Ako sa darí Vojtovi, 3-3, nič moc, asi by sme mu mali ísť pomôcť hore. To už je zabavnejšia hra, nie ako za Alistara. Rozhodne. Pretože mám nejaký damage. Myslím si, že som dosť strong momentálne. Určite silnejší ako Lulu, čo nemá v podstate nič. Mal by som ísť asi hore pomôcť s tým Gamplangom. Keď máme draka, to si myslím, že je celkom fér. Keď dostávam Ludens, tak bude mať neskutočný dimič. Ja nemám ultinu, ale nemám nič. Oh my gosh. Máme stun. Holy shit. Holy shit. Kalista je mŕtva, tyjo. Umri! Musel som ho zabiť. Jo. Keď som ho mŕtvý, ešte som stihol kvečko, dá dobre, Vojto to musí dočistiť. Tu Lulu dáš úplne v pohode, tá Lulu je useless, úplne. OK, máme dokončený Ludens, takže teraz máme damage jak prasa. A som celkom fakt prekvapený, pretože som v minulosti mal celkom dosť problém s manou za Any a teraz si myslím, že som tie kvečka dával dosť často. Na začiatku nemal som vôbec problém s manou, takže to je celkom zaujímavé. Trešino mi to tu trošku podrží, Kalista to sem prišla vyfarmiť. Nemôžem ani svapnúť na bot, pretože tam tá linka je pušnutá. Si myslím, že som strong teraz jak prasa. To som si mohol odpustiť. Ultinu mám za 24 sekúnd. OK, máme stuna. Gamplank by musel asi prvý umrieť. Dobrá práca. A sakra, karamba! Chránte ma! Pos! To je tak, keď proste ma neprotektne absolútne nikto, ty vole. Bola aj moja chyba, ja som si chcel proste urobiť stun. Bola moja chyba, to bola úplne hlúpa smrť. Sa nemuselo vôbec stať. Ale stejne si myslím, že som tam spravil celkom slušný damage a momentálne tú hru zahadzujeme dosť. Bola moja chyba, ty brďo. Ten listin si čo myslel, ty vole. Vojto, vyklínuj to. Vojto 6-3. Typo! Nice.
No a tak 3-3-5 znie až také špatné. Rozmýšľam, že by som išiel na bot. Kalista je za koľko? Za 10 sekúnd, tak ja tam zbehnem. Mal som tam asi ostať, no. Sorry, Vojto. Ale tu je taká krásna farma. Hold volie. Volie beast. Volí je beast, s tým nespravíš nič, ty vole. No, jak sme to tu vyčistili. Čo tu chce Brett, ty vole? Ja to volám proste Brett. Mal by som ísť asi preč, pretože mohli kdo sem všetko ide. Ty vole, ten medveď. To bolo tak stupidné odo mňa, ty vole. Bolo hodne stupidné. Medveď. Začiatok úplne dobrý, ty vole, teraz som to všetko zahodil týmito dvoma poslednými smrťami. No čo už. Musieť nejako dúfať v late game. Ti potrebujem 4 staky na rodku. Ďalší ten pôjdem asi Rabadon. Proste musím vymaxovať ten damage. Možno Zoniu. Uvidíme, ale skôr Rabadon pôjdem. Bolo celkom dosť greedy. Na to je nejaká farma, ale tým ma teraz potrebuje, takže nebudeme farmiť. Aj otál! No tak. To nie je dobrý nápad, ty vole. Ten Ezreal má 10 kg. Sice slabú farmu, ale 10 kg. Naša Kalista má koľko? 6-5. Čiže tá farma nie je nejaká súca. Idú sem všetci. Aby som tu nerad umrel, ty vole. Díky za pool. Cez tú lutinu by som ale nemusel ísť, ty vole. Kde sem niekto vlastne ešte od našich? Si myslím, že nebolo ani Wurf za toho draka. Boj toto pušuje hore aspoň. A to je všetko. Lol. Nezachránim ani tú turetu. Nevyzerá dobre vôbec. To nedáme, ty vole. To nemôžeme dať toto. Ale Ezreal je silný, jak si mne. Potrebujeme aspoň Kalistu. Ale tak aspoň nemôžu Barona. A majú Vardu, ty vole. No už ideme dve, ty vole, utíkej, Franto! Už ide medveď. Medveď by nás rozbil úplne všetkých, ty vole. Boj to za sekundu. Potrebujem stun, ty vole. No
Tam stun nemám flash, to je celkom problém. Toto je presne tá fáza hry, keď proste nemôžem ani farmiť. Sice nemám zase najslabšiu farmu, ani najlepšiu v hre, ale... Je to proste normálka, takže... Tam zase ani tak o tú farmu nejde. Cipni ty hajzle! No, som mrtvý. To je hodne špatné, ty vole. Žiadny surrender, ty vole, nebude proste. Proste nech fokusnú Ezreala, ja som sa proste musel tomu medveďovi nejako uchrániť, inak by som išiel all in do Ezreala, ale tak čo už. Dobre, ja potrebujem určite zóniu. Inak by som išiel Rabadon, ale ja potrebujem proste nejaký armor proti tomu Ezrealovi plus Voliberovi. Taktiež plus Gangplank. Takže armor sa nám hodí, ja idem vyčistiť ten top. A keď pôjde tým na Barona, tak to by som to mal stínuť. Idem tam, neboj sa, ty vole, tu je farma jak svinia. By mali dať v pohode, aby som mňal ešte si stihnem aspoň udreť. Lol, ten damage. Si myslím, že to backneme a pôjdeme to nejako pušnúť. Koľko nám chýba? Chýba 1250. Pôjdem asi tú zóniu radšej, myslím si, že to bude lepšie. Ako keby som išiel teraz Rabadon, aj keď tretí ten by som išiel určite Rabadon, ale... Ten armor fakt potrebujem. Plus... Keď hodím combo. A ešte dám zóniu, takže by som mohol urobiť ešte nejaký ďalší damage. Takže to by mohlo byť fajn, keby som žil o trošku dlhšie. Tá farma je strašná, ale tak čo už s ňou nerobím nič. O, to sú zase všetci. Čudujem, že ešte nedám creepa na jednu ranu. Mám všetko, mám flash. Mám musieť asi na bot. Typni! Môj kill ale, ty vole. Všetko som do neho dal, ty vole, a ešte mi to zežral. Ešte som mu skoro zachránil, to už je jej problém. A ešte mi to stealne, mrcha jedna. Ešte to by mala byť drak pre nás. Lulu postavila Rabadon ako druhý tam. Celkom. Bola škoda. Dobre, Vojto to vyklínoval. Čo ten drak? Tá gameplangová ultina je, ty vole, tak... Ty vole, ten damage je ale už reálny celkom. Okej, máme draka, máme barona, my proste musíme z toho niečo mať, musíme z toho niečo vyťažiť. Ja som mohol pušnúť ten mid, ale... Chcel som ešte... kúpiť toto. No, na zóniu koľko potrebujem? 550, takže... by som to mohol za chvíľu kúpiť. Škoda, no ten midgame sa mi vôbec nepodaril. Prečo tá Kalista musí ísť po mojej farme zase, ty beda. Ty čupka, ja potrebujem... Potrebujem, ty vole, ja si nemôžem urobiť ani stun proste. Tá čupka mi to tu musela ísť vybrakovať.
upgradeovať to tam ešte potrebujem. Tak ja to idem vybrať na bot, aj keď je to celkom riskantné, pretože som videl, že tam je ich tým. Len sú všetci na mide teraz. Dobre, máme stun. Ej, hoši. Už idú! Pram to už idú, mám všetko. Okrem Ignite. Mám flash, flash air by mohla fungovať. Toto nie je dobrý nápad. By som to mal asi radšej breknúť. Poď Franto! Portni to, yes. Mám si zóniu na dvojku, aby som to náhodou zase nezabudol. Ty vole, použiť. Kam išli ty vole? OK. Engage is real. No problém. Chceš engageovať Ezreala, tak môžeme engageovať Ezreala, to není problém vôbec. Ty vole, ja blúčko vôbec nepotrebujem. Ale že vôbec. Lol. Damage is real. Flash air by mohlo vysť, si myslím. Židu Franto! Nice. Máme aspoň flash. Aj keď to bola noobská ultina, ale máme aspoň flash. Flash za ultinu. Ktorá ultina mne ešte stále trvá, takže si myslím, že to je wurf. Aj keď som tú ultinu zle použil. Nič, máme midovú turetu. Ty vole, zase ja. Zase ja! Dobre, trešino. Mám ho stejne. To nezril, ty vole. Ne, my sme tam ani nemali vôbec ísť. Ja som to flashol, že? Kapa. By som mal flash teraz, tak by sme tam ísť mohli. To není dobré, tam na bote, ty vole. Kalista tam ide, ok. Ach, ty vole. Ten flash ste nevideli vôbec. No, tu nemôžem robiť nič, ty vole. Sice mám zóniu, ale... stejne. To bude musieť stejne backnúť, alebo zoberiem ten top. Je celkom dobrá farma. 200 creepov v 33. minúte, ty vole. Mi chýba taká stovka, aby som bol na tom, na čom by som mal. Baron za 30 sekúnd, to dobre vedieť. Dobre, tankovať to nechcem, ale ty vole. Ja nemám životy, ale ty brio. Yes, díky, Vojto. To by mal byť free. Dobre, ja to hlavne nechcem tankovať, ty brde, lebo to by ma mohlo stať keyhack. Myslím si, že to by mal byť celkom... Kam išiel ten troll? Židu Franto! Nevermind. Ja si myslím, že máme, čo sme chceli. Rašne ten Rabadon konečne. Nech máme nejaký ďalší damáž. Kúpime klasické bronzácké homeguardy. Nech je sranda. Umri! Ten asi neumri. A
A bolo zbytočné sa honiť, pretože stejne to mali. OK. Drak za 9. Čo tu robíš, Bradley? Čakaj, oni sú všetci živí, ty brdo. Holy shit, to bolo dementné. To bolo tak dementné, ježiš, prečo som to urobil, ty vole. To bolo mega stupidné, ja som presne vedel, že tam bejti, ty vole. To bolo fakt dementné. Boj to tam na čo išiel, ty brďo. Bola moja chyba, ty vole, toto všetko. Pred medveďom neutečieš, ty vole, keď máš Dead Man's Plate. Ďukni ho sem! QE! EQE! No, ho nebude chaseovať asi. Chaseuje ho, ty vole. Jukes! Nie tam! Som posral, ty vole, ale že mega moc toto. Ten Ezreal je už moc 15 som. Celkom bolelo, čo, ty vole. Medveď tam onanuje, ty brďo, zase. Koľko má životov? 3000, ty brďo. Mám šance zabiť. Nemám ani stuna. 37 minútová hra. The Dream! Okay. Gangplank má celkom dobrú farmu, ale to len preto, lebo tie barely sú v lejtu už fakt, že dosť brutálne. Teda nie, že by boli nebrutálne aj v early gameu, ale v lejtu už to vyklíruje všetko jak nič. Dobre, jediná farma, ty mi to musíš zobrať klasicky. Ty devko. Blue buff nepotrebujem vôbec, ty brďo, ale že... Ale že vôbec. Má celkom slabú vision. Trešina by mohol trošku. Trošku viac povardovať. All mid, ty vole, na to ja nemám čas, ty vole. Tu je farma, stejne sú tam ešte není. Trošku viac greedy. A už idú. Mám flash air, ale nemyslím si, že ak prehráme tento fight, tak to už bude GG. Chcel by to grupnúť. Kam išli? Nestihol som ani zóny u nič, ty vole. Ezreal ich tam úplne vymastí. No a ešte ultinu, ty vole. Nestihol som tej rýchlosti nič, ježiš, ja som tak špatný. Prečo som ja tak špatný? Keby som aspoň stihol, ty vole, dať tú zóniu, tak by som, myslím, že by sme to vyhrali, keby som stihol. Ja túto hru tak prehrávam celému týmu proste. Stačilo, keby som stihol dať tú trapnú zóniu, tak myslím si, že by sme ten fight vyhrali. To je špatné. Čiže to bude inhib, myslím si, že ďalej nepôjdu. No a som smutný dosť z tohto, pretože... Urobil som dve chyby, ktoré nás budú stať možno hru, no uvidíme. Voj, to ide surovo Guardian Angels. OK. Ach jo, skúsim sa to ešte nejako napraviť, ale nemám ani flash, takže... Mám 4 drakov, 2 baronov, ty brďa. Alebo koľko máme tých baronov a proste stejne
ale stejně prostě máme problém. No, nechaj sa kajtnúť. Holy shit! Bože, to je mŕtvy, a ja tiež. Šancu. Čo tu môžem spraviť? Nič, ty vole, proste. Nemôžem umrieť. Proti trom. Bez ultiny. Tak to ako... No nezabijem ty vole, nemám manu, ale tak je tu ešte Lulu. No nezabijem proste. Never surrender. No uvidíme, ale myslím si, že by sme to ešte mohli nejako otočiť. Ten Voli tam robí strašne veľa ty vole proste. Voliber to tam dosť proste. Je tanky prasa proste a... A ja musím, on vždycky sa rozbehne ku mne, ja musím fokusovať jeho, keď nemám flash. Čiže to je dosť problém. No a všetko to vyžde. Sa dá očakať, že ho daj. Ten Voli mi zoberie veškerý priestor na všetko, ty brňo. To je problém. Mám sice Ignite, ale to nám asi momentálne pomôže. Idu Barona. Už prasa, ty vole. Ja tady ale nejdem radšej. Niekto by to mal ale clearnúť. Už je tuto prasa, ja ho nejdem ale, ty vole. Boj to nerob krába, ty vole, no. Zanechal kajtnúť, ty vole. To už je, to už je hra proste. Sim. No ešte Lee Sin, ty vole, sa nechá zabiť. To je Baron jak vyšity. Nemôžeme urobiť absolútne nič. Môžeme si tak akurát nakúpiť. Spre ten Rabadon konečne, ty vole. Tak sa dobre vyvíjala tá hra proste, ja neviem prečo sme to tak zahodili tú hru. Fakt netuším, čo sa stalo. Ešte sa nechaj Kalista zabiť, Vojto si bere Redko. Pohoda. Že Vojto? Redko important. Redko dôležité jak svinia. Poď, posledný Mohikáni, ty vole, ak sa na mňa rozbehne to prasa. Umre, ty pičo! Neumrel ešte, ohil ľudo si. Bola tak dobrá hra na začiatku a potom ja neviem, čo sa stalo vôbec. No nevadí, GG. Takže bohužiaľ sme prehrali, neviem fakt, čo sa stalo, budem si to musieť sám pozrieť, pretože na začiatku sme mali nejaké skore 2-1-4, čo si myslím, že bolo fajn, mali sme strašnú výhodu nad Lulu, ktorá bola rapidne slabšia ako my. Každopádne sme prehrali, bola to dobrá hra, myslím si, že také 20. minúty, potom sme to úplne zahodili. Ezreal sa nám fidil jak svinia plus Voli. Tam robil kus dobrej práce. Pozrieme sa aspoň na štatistiky. Ups, to som trošku pokazil. Pozrieme sa na damage dealt. No bolo to až také špatné. Myslím si, že by som mal mať aspoň väčší damage ako Kalista. Jarvan tam dával dosť damage. No tie 20. minúty som bol spokojný, potom už určite nie. No nevadí. Treba aj prehrávať. Takže to by bolo pre dnešné video všetko. Ak sa vám videjko páčilo, určite zabudnite zanechať like. Má to nejakých 40 niečo minút, čo je fakt dlho. Preto nemám rád
videa z Louka, pretože 40 alebo 50 minútové video, kto bude pozerať, som zvedavý. Veľa šťastia, hoši. Dnes sa mi ľúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.